Projekt bol spolufinancovaný Európskou úniou v rámci programu Slovensko 2021 až 2027. Ľubela. Obec v krásnom prostredí pod Tatrami sa rozhodla pristúpiť k ekologickým riešeniam zodpovedne. Vodozádržné opatrenia, ktoré tu vznikli, prinášajú moderný a funkčný prístup k hospodáreniu s vodou. Nové parkovisko je vybudované z ekologických priepustných povrchov EcoRaster Blocks. Povrch je pevný, stabilný, auto po ňom môže prejsť bez toho, aby sa dlažba pohla. Zároveň už tu nevznikajú mláky, voda prirodzene vsiakne do podložia. Je to rozdiel, ktorý vidno aj v porovnaní s tým, ako parkovisko vyzeralo predtým. Pri parkovisku vznikla aj dažďová záhrada, ktorá je napojená na dažďové zvody. Dažďová záhrada podporuje aj biodiverzitu. Chodia sem včely a iný hmyz, čím podporuje aj mikroklímu v okolí. Ďalším opatrením je aj nádrž na dažďovú vodu, ktorá zachytáva zrážky zo strechy pri ihrisku. Voda sa recykluje, používa sa nielen na polievanie, ale aj na zavlažovanie trávnika. Šetrí sa pitná voda a aj obecné náklady. Ide o praktické riešenie, ktoré prináša úsporu a ekologický prínos. Tieto opatrenia sú ukážkou toho, ako sa dá k ekológii pristupovať zodpovedne a prakticky. Prinášajú úsporu, podporujú prírodu a robia obec príjemnejším miestom na život. Ľubela ukázala, že keď sa veci robia kvalitne a premyslene, môže byť obec príkladom pre celé široké okolie.